Urgentný príjem v nemocnici Bory je miesto, kde sa stretáva špičková medicína, tímová spolupráca a keď je treba, tak aj rýchle rozhodovanie. Pracujeme v modernom prostredí s vybavením, ktoré je schopné zvládnuť aj tie najnáročnejšie situácie. Na našom urgentnom príjme máme veľmi silný tím. Každý vie, čo má robiť. Navzájom si pomáhame a vieme sa na seba spoľahnúť. A práve to je v urgentnej medicíne kľúčové, že v tom nikdy nie ste sami. Veľký dôraz kladieme na organizáciu a komfort pacienta. Od príchodu pacient dostáva identifikačný náramok. Následne pacient prichádza do triážnej ambulancie, kde v súkromí opíše svoj zdravotný stav sestre, ktorá určí mieru jeho akútnosti. V prípade, že stav pacienta nie je akútny, musí na ošetrenie počkať, pričom tento princíp platí aj pre pacientov privezených záchrannou zdravotnou službou. Súčasťou urgentného príjmu sú aj dve tzv. Crash rooms, kde resuscitujeme a stabilizujeme kritické stavy. Keď treba, vieme zadrenovať hneď hrudník alebo zaviesť dočasný kardiostimulátor. Veľkou výhodou je aj priamy prístup k CT pracovisku a prípadne k ďalším diagnostickým modalitám, ako je napríklad sonografia. To urýchľuje diagnostiku a následnú liečbu. Špecialitou nášho urgentu je široká škála tzv. Point of care vyšetrení a výkonov, čo predstavuje absolútny game changer pri prístupe k akútnemu pacientovi. Máme k dispozícii ambulancie, zákrokovňu, sádrovňu, plne monitorovacie expektačné lôžka, možnosti akútnej kardiostimulácie a neinvazívnej ventilácie. Vďaka tomu sa dokážeme o pacienta postarať komplexne na jednom mieste. Ak hľadáte pracovisko, ktoré má dynamiku, zmysel a umožní vám odborne rásť, oddelenie urgentného príjmu v nemocnici Bory je presne to miesto, ktoré vám pomôže využiť váš potenciál naplno.